Ak by som mala dievča alebo chlapca, tak mám dcerku. Nemyslím si, že je dôležité, či je to dievča alebo chlapec, keď rozprávame o násilí, aj keď rozprávame o násilí voči ženám, pretože aj chlapci, malí chlapci, mladí chlapci, muži čelia rôznym typom násilia, aj sexuálnemu násiliu. Takže ja nepovažujem za dôležité, či mať chlapca alebo dievča. Skôr považujem za dôležité vzdelávať tie deti, čo robiť v situácii, keď sa dostanú do nejakej nepríjemnej situácie. Takže asi tak.